Iba niekoľko hodín od oficiálnej tlačovky policajného prezidenta na tému bankomatovej mafie a náš štáb sa už ponáhľal do Galanty. Policajti tam otvorili jednu garáž, v ktorej sa skrývalo ďalšie podozrivé auto. Mafiánom zrejme slúžilo nielen pri krádežiach bankomatov. Experti sa zhodujú, že zrušiť povinné očkovanie u novorodencov proti tuberkulóze je nevyhnutné už v najbližších mesiacoch. Túto novinku nám potvrdila primárka detskej pneumológie v univerzitnej nemocnici v Bratislave. Reagovala tak na problém stále sa zvyšujúceho počtu nežiaducich účinkov po očkovaní proti TBC. V Banskej Bystrici sa dnes vynesením rozsudku skončil proces s bývalým šéfom Banskobystrického pozemkového fondu. Podľa prokurátora sa mal dopustiť podvodu. V roku 2005 údajne pri reštitučných prevodoch pozemkov zámerne použil nízku cenu. Za mreže však nepôjde, pre pochybnosti súdu ho totiž oslobodili. Drahé pohonné hmoty, drahé byty a máme nízke platy. Práve rýchlo rastúca cena potravín však rozvírila pred 2 týždňami intenzívnu politickú debatu. Čo s tým? Jednou z ciest je zníženie ceny protizákonné. Vyplýva to z kontroly zmluv. Informoval o tom Fond národného majetku. Podľa výsledkov neboli odmeny riadne odsúhlasené a niektorí ľudia tak konali svojvoľne. Vyplatením nehoráznych odmien vznikla dokonca teplárňam škoda.